Filip, tak zimnú prípravu sme odštartovali výhrou 6-0 proti Podbrezovej. Aký bol samotný dôvod svojho pohľadu? Tak myslím, že sme do toho vkročili fajn a už bolo vidno, že nám tu chýba tie zápasy, nechceme len trénovať. A myslím, že sme si z chute zabehali, mali sme dosť šanci, ten zápas sme vlastne ovládli úplne celý, takže diváci videli určite pekné góly a my sme radi aj za víťazstvo, ale hlavne za to, že môžeme hrať. Aj tréner spomínal, že ešte ráno ste mali silový tréning, tak bolo to cítiť, no a hrali ste síce iba každý 45 minút? Tak určite bolo, ale na to sa nemôžeme vyhovárať, proste my keď chceme vyhrávať zápasy, tak pripravení musíme byť 100% a o to ide v tej zimnej príprave, proste aby to boli bomby, aby sme sa pripravili na to a potom môžeme dokazovať vlastne to, že patríme na špicu. Aké boli úlohy od nového trénera, možno niečo špecifické aj pre vás útočníkov? Nič také špecifické, ale proste tréner chcel vidieť jazdu. Proste sme stále v hrubej príprave, chcel vidieť, aby sa jazdilo, proste aby sa nevypustil na jeden súboj, ani aby sa nič nepodcenilo. A určite tam nejaké chybičky boli, ale myslím, že každý jeden z nás to odjazdil a môžeme byť ako tak spokojní. Pre každého útočníka sú dôležité góly na jeho sebavedomie. Ty si odštartoval ten rok asi najlepšie, ako si mohol. Tak, určite som rád, že sa to takto podarilo, ale je to len príprava a dúfam, že to bude padať aj v lige. A samozrejme, za každý jeden som rád. Dali sme všetci traja útočníci góly, čo myslím, že je tiež super. Takže chalani môžu byť spokojní.